prečo ste ma tak zarezali do p***e, Braňo? Prečo ste ma tak zarezali, že vidíte, že je tam 13:00 do p***e? Necháte ma k***ing povedať. Kriče. Už som naozaj nasratý do p***e. Končím vstup, 8 krát sa niečo pýtam do p***e. A vy mi neviete povedať k***a ani meké f***. Do p***e tam. K***a. P***aj s takou spoluprácou. Toto naozaj, prisám Bohu. Čo riešiš? Aké veci riešiš? Odhlasuje sa na OPčko, OPčko si to zoberte. Však tu skáčeme z S1 do S2, cez OPčko. Nekrič tu na mňa, ja si tu neválam. Ale ani ja si tu neválam a ja som v živom vysielaní do kde poviem, ko divák vidí, že hovorím ko... Prečo musíš kričať na nás? Však sa tu snažíme, kurva, robiť okolo vás, tak však obidva, jak sa snažíme no. To dobre, okej, okay, tak. Dobre, tak na budúce tiež, keď tam bude kokoľa svietiť a Merčiak povie, píšte, tak ho v tom nechajte sa vykúpať. Parada. Super, ďakujem pekne. To je všetko.